Vitajte na Tulipanovej ulici, kde vám dnes ukážem na predaj dvojizbovú chyšku. Poďte sa na ňu pozrieť. Kompletne obnovený bytový dom s novým výťahom a veľké parkovisko. Vo vnútrobloku zeleň, detské ihrisko a všetko dôležité na dosah. Oce Zemplín, Kaufland aj centrum mesta len približne 10 minút pešo. Do bytu vstupujeme do tejto predsiene, kde miesto je nejakú šatníkovú skriňu. Po ľavej strane máme zrekonštruovanú kúpeľňu, ktorá je staršia, ale je už murovaná. A popri kúpeľni pokračujeme do kuchyne. Naspäť sa vraciame do predsiene, z ktorej je vstup do obývačky s príjemnou orientáciou na zeleň. Oproti obývačke je takýto šatníkový priestor, ktorý bol oddelený sadrokartónovou priečkou. A cez šatník pokračujeme do spálne, ktorá disponuje aj vstupom na lóžiu, na ktorej práve prebieha rekonštrukcia a je dostatočne vzdušná. Je tu priestor aj nejaký home office alebo nejakú šatníkovú skriňu. Ďalšie detaily o tejto chyške nájdeš na našom webe. Takže majte sa fajn a vidíme sa na Tulipanovej ulici na prehliadke.